No dobre, takže tu nás si predstavujem bicykel. Horský bicykel na elektrobicykel. Tu máme Bafang 750W. A narazil som na taký menší problém. Čiže problém je, že potrebujem umiestniť túto baterku nejako takto, aby bola čím nižšie, hej. No. A problém je s tým, že nejaký múdry jedinec prišiel s takým nápadom, že tam, kde majú ísť tie skrutky, takže to bude takto vysoko, hej, tu na tejto veci. Čiže ako je vidieť, absolútne tu na proste to vôbec nesedí, hej. Že nijako raz. Už som na internete videl, že aj tu na vyvrtali nejaké diery. Tu s týmto tu je problém ten, že tu už nemôžem vrtať dieru, lebo tu je ten pin, hej. Čiže jedine, že by som to nejak takto dal, že o toto spodné a plus tu navrtal niekde hore dieru, ale to aj tak nebude pasovať, lebo tu je už ten pin, hej, pod tým a tu už je to proste príliš na doraz. Čiže moja otázka znie, že ktorý kurva jedinec s tým prišiel, že vlastne na žiadny bicykel, ktorý tu je, tak to vlastne nepasuje. A na ten ďalší, ten sa ani nezmestí, ale proste veď kurva, veď to sa na žiadny rám nezmestí. Tak nemohli s tým prísť už nejako a vymyslieť niečo lepšie? No a problém číslo 2 je, že neviem, či to je problém tohto bicykla, ale keď sa aspoň minimálne snažím našrubovať túto šrubu, že že aby ten holder, celý držiak vlastne ležal aspoň na tej jednej šrube, hej, tu na tento vrchný, tak ono to má takú hrúbku, že to akurát nechce chytiť tú šrubu tam, ten rám. Čiže ja tu môžem šrubovať ako taký penis a vôbec sa to tam nechce uchytiť. Čiže proste nič. Už som to skúšal aspoň tak pol hodinu, takže musím zohnať aj dlhšiu tú skrutku. Hej, proste nič. Nezachytí to. De facto to je vlastne aj nebezpečné, aby to držalo na jednej šrube, hej. Čiže moja otázka vlastne znie, že akože prečo niekto prišiel s takýmto systémom, keď akože tieto tu bicykle by museli mať tieto tu diery niekde tu, aby to vôbec pasovalo. Ja som taký bicykel kurva ešte nevidel. Čiže asi robím niečo zlé, alebo neviem. K tejto baterke, čo som kúpoval niekde z Battery Empire alebo niekaďal, tak ani nebol k tomu nejaký návod. Že už keď kupujem tú baterku za 300 eur, či 350 alebo tak nejako stála, tak wow, aspoň nejaký držiak by som čakal, alebo nejaký adapter. Keď už ako sa očakáva, že s týmto bude problém, lebo však ani na jeden bicykel to nesedí. Tak teraz ako taký penis musím hľadať adapter. Prípadne objednávať z AliExpressu a čakať ďalšie 2 týždne. Takže nič z toho.